Zlúčili sme sa a jednoducho mu obrysla tvár a oslabla ruka. A to nič sa nevie, čiže žiadne lieky neužíva. Dobre, stalo sa to prvýkrát, pred 10 minútami. Cievna mozgová príhoda je tretia najčastejšia príčina úmrtia a v rebríčku chorôb s trvalými následkami je na druhom mieste. Žiaci po celom Slovensku sa práve preto učia, ako rozpoznať jej príznaky, čo robiť a aké sú šance zachrániť cenný ľudský život. Nám sa podarilo za 3 roky vyškoliť až 30 000 malých záchranárov a zapojili sme do tohto projektu až 1100 škôl. Spomedzi detí, ktoré boli súčasťou tohto projektu, sa našli také, ktoré sa naučili tie základné príznaky a zachránili svojich príbuzných. Poklesnutá a ochabnutá tvár, krivý úsmev, necitlivosť v končatinách či problém rozprávať. To sú najčastejšie príznaky porážky. Ak sa bavíme o náhlej mozgovej príhode, je tam ten čas 4,5 hodiny, aby sa podala správna liečba. To znamená, že ak rozpoznám takéto príznaky, nemám s čím zdržiavať čas, čím otáľať a mám hneď volať. Stále veľa pacientov prichádza do nemocnice neskoro a my by sme im vedeli pomôcť a aj by sme im radi pomohli, len keď prídu neskoro, bohužiaľ nemôžeme. Porážke prichádza vtedy, keď sa upchá alebo pretrhne mozgová cieva. Ak sa to stane vám alebo človeku vo vašom okolí, nezostáva nič iné, len ihneď volať záchranku. Maximálne, čo môžem spraviť, že sa uložím na bok, aby som náhodou nespadol a nespôsobil si úraz hlavy. Do medzinárodného projektu sa zapojilo aj gymnázium Angely Meriči. Študenti riešili vedomostné kvízy a podarilo sa im dostať do prvej desiatky všetkých škôl na svete. Dalo to deťom veľmi veľa, zorientovali sa v danej problematike a myslím si, že ak príde taká príležitosť, že budú musieť zachraňovať svoje blízko, budú vedieť, ako majú reagovať. Cievna mozgová príhoda najčastejšie postihuje ľudí nad 65 rokov. Podľa neurológov sa však hranica postupne znižuje. Dávno tak neplatí, že ohrození sú len starí ľudia. Samuel Roschinský, Mestská televízia Trnava.